Kedysi som spolu zakladal ministerstvo zahraničné veci a bol som spoluautorom realizácie koncepcie zahraničnej politiky, ktorá v základných bodoch platí dodnes, i keď je dnes oveľa bohačia po tých 20 rokoch samozrejme. Ale prezident má dojednávať medzinárodné zmluvy. Rozhodne by som bol pri tom, keby sa tvorili alebo menili pravidlá v Európskej únii. Často sme svedkami, že ľudia sa sťažujú, že tie pravidlá, ktoré sú v Európskej únie, sú nevýhodné pre niektoré naše vrsty našej spoločnosti. Napríklad polnohospodári sa stiažujú, že nefungujú tie dotácie, že je to inak v iných krajinách, vinári, že u Buda viníc a takto by som mohol pokračovať. No a ja si kladiem otázku, kde boli tí zodpovední, keď sa tie pravidlá tvorili. Je to naša Európska únia, je to naša mena, a máme byť a musíme byť pri tom, keď sa tieto pravidlá tvoria. Neobstojí argument, že sme malá krajina. Tak sa treba spojiť s inými malými krajinami, ktoré majú podobné alebo rovnaké záujmy a prezentovať ich potom nie ako 5 miliónový národ, ale povedzme ako 60, 70, 80 miliónové zo skupenia. A to už zaváži. Čiže my nesmieme čakať, čo sa rozhodne v Európskej únii, pretože samozrejme sú tam, je tam rozdiel tých krajín, teda váha krajín, ja neviem, francúzska, nemecká a tak ďalej, ale potom je tu množstvo malých krajín, ktoré keď sa spoja, tak dokážu mať silný hlas a dokážu argumentovať presvedčivejšie.